však ja mám doma také... Oranžová mrkvička. To si možno mýliš s tým, čo máš doma. Tak to tam bude paš. No, tak toto si budú kupovať lístky. No, teraz čo? Ujo bude... Ten druhý ujo bude na tú maltičku. Kde ten druhý ujo, jajo? Jajo. Teraz postavíme pre krokodíla. Mostík.